Popol do záhrady sype väčšina záhradkárov. A mnohokrát sa tento spôsob likvidácie aj propaguje. Videá na YouTube nevynímajúc. Priam ako najekologickejšie hnojivo. Kým tak urobíte aj vy, zistite, či vašej záhrade skôr neublížite. Naozaj si dajte spraviť rozbor pôdy, a to aspoň jej základných vlastností. Musíte poznať, či je pôda kyslá alebo zásaditá. A musíte vedieť, ako sú zastúpené základné prvky, vápnik, draslík, fosfor, horčík. Ak je niečoho priveľa, môžete pôde ublížiť. Naviac nie je popol ako popol. Predajcovia vás informujú o výhrevnosti palív, ale určite nie o zložení zostatkového popola. Určite musíte vylúčiť popol z uhlia alebo uhoľných brikiet. Uhlie má vyššiu výhrevnosť, ale pri teplote nad 1200 stupňov Celzia vzniká škvara a nejemný popol. Palivové drevo bude produkovať aj vaša záhrada. Väčšinu si ale donesiete. Vápnik je okrem samotného uhlíka z chemických prvkov zastúpený najviac. Pritom popol z akejkoľvek kôry obsahuje oveľa viac vápnika ako zo samotného dreva. A tvrdé drevo ho má menej ako mäkké drevo. Draslík je po vápniku druhý prvok čo do množstva. V tvrdom dreve môže dokonca vápnik prevyšovať. V kôre a v mäkkom dreve ho je menej ako v tvrdom dreve. Fosfor prevažuje v tvrdom dreve, potom nasleduje kôra zo stromov s tvrdým drevom, následne v kôre zo stromov s mäkkým drevom a až na koniec mäkké drevo. Pozor, práve fosfor sa môže v pôde hromadiť. Horčík je zastúpený hlavne v dreve, v mäkkom viac ako v tvrdom, v kôre ešte menej. Popol neaplikujte pri zásaditých pôdach. Pri piesočnatej ľahkej pôde je vplyv na pH ešte výraznejší. A ak máte v pôde prebytok fosforu, môžete vlastnosti pôdy výrazne zmeniť k horšiemu. Fosfor sa z pozemku takmer nevyplavuje a hromadí sa.